Vítajte na dnešnej hodine. Máme 10. júna, rok 25, je útorok, takže cvičíme vlastnou váhou. Ako vždy začneme od stoja, aby sme si ujasnili a zvedomili to ukotvenie chodidiel do zeme a zároveň aj ukotvenie energetické, že sme naozaj spojení s tou matkou zemou. Takže, keď sa pozriem za seba, tak vidím, že päta je pod sedzacou kosťou. Špičky mám smerované pekne dopredu a ukotvím bod palec, maliček a päta. Že cítim naozaj taký stabilný postoj a začínam zapájať pánve dno, brucho, ťah, úplne od chodidla, čiže vnímam, ako sa krásne naťahujú aj svaly na nohách. Zarujem ramena, dotiahnem lopatky pekne k sebe, čiže ramena pomyselne opieram o stenu a pážu, mierne ťahám do zeme a ťah chrbtice do nebies. Čiže vnútorný ťah hore a vonkajší ťah, keď to poviem úplne laicky, je zase dole. Čiže sú tam protiťahy. Výborne. Zasunutá brada, hrudný bod ku chrbtici, pánva, brucho, jemné kolena, chodidlo 3 body. Nadýchnem sa a pôjdu len palce na pravej nohe hore. Výdych. Nádych, ľavá noha. Výdych. Nádych, výdych. Nádych. Obe nohy súčasne. A vnímam to vnútro. Ťah. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Posledný. Výborne. Položím. Nadýchnem sa a vo výdychu idem hore. Nádych rozpínam a výdych vnútro hore. Nádych, výdych, stále sú tie ramená opreté o stenu, nepadajú mi dopredu. A ešte jeden nádych, výdych a položím. Super, výborne. Pravá paža pôjde do priestoru, dlaňou hore, nadýchnem sa a výdych, dlaň dole. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A sledujem, čo sa deje. V hrudníku nadýchnem sa, čiže otváram hrudník a výdych vťahujem, zipsujem. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Pozerám pekne pred seba. Výdych. Pažu mám v osi tela, nedávam ju pred seba. Čiže môžete cítiť aj tlak okolo lopatky. Výborne. A pripažím. Ide ľavá paža, dlaň hore. Tu mám nádych a výdych dlaň dole. Nádych, výdych. Sústredím sa teraz na ľavú pažu, ale zároveň aj na mechanizmus dýchania. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Otáčam. Doslova pocit, že mám na tej dlani aspoň 5 kg a potrebujem to jednak na tej dlani udržať, ale aj otočiť. Čiže sa opriem do tých svalov. Nie sú to švíhy, nie sú to také voľné pohyby, ale je to pekný skrut z ramena. Výborne. A pripažím. Prekrúžime ramenami dopredu. Pekne zapojené brucho. Ideme smerom dozadu. Výborne. Dlhé páže. Nadýchnem sa a výdych obe páže hore. Nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych. Tuto podržím. Vytiahnem lopatky a zatiahnem. Nádych, úklon a výdych. Sa vrátim. Nádych, otváram krásne rebrá a výdych, cítim, ako ma tie svaly vrátia naspäť, že ma potiahnu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Dlhé paže a paže idú k telu. Ideme rolovať, pôjdeme úplne dole. Nadýchnem sa, výdych, ide brada, hrudný bod a rolujem, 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 rolujem.
Pozerám sa na pupok, vytláčam driekovú chrbticu a doťahujem lopatky. Cítim ťah v nohách. Nadýchnem sa a vo výdychu idem pekne hore. Hore, hore, hore. Ťahám, ťahám, ťahám. Rastiem, rastiem. Výborne. Nádych a výdych. Brada, hrudný bod. Pozerám sa na pupok, rolujem. Vytlačam driekovú chrbticu. Nadýchnem sa a výdych. Vťahujem, zipsujem, rastiem, rastiem, rastiem. A ešte jeden. Nádych a výdych. Brada, hrudný bod. Rolujem. Pekne spúšťam chrbticu, stavec po stavci. Paža voľne visí do podložky, ale sú zatiahnuté lopatky. Nadýchnem sa a idem hore. Hore, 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 hore a narastiem. Výborne. Dám sa ku vám bokom, mám V pozíciu, poloha drepu. Tak som na pološpičke, jemnej pološpičke. Pozerám sa pred kolena, dotiahnuté lopatky, ucho v predĺžení ramena. Nádych a výdych, doťahujem chodidlá na úplnú pološpičku a kolena ku hrudníku. Nádych a výdych. A vnímam ten vnútorný ťah. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Ešte jeden. Nádych, výdych. Tuto podržím. Nadýchnem sa a finálna poloha je úplne. Poloha drepu, poloha bejsbolového hráča. Super. Chytím sa podložky a vyťahujem nohy dopredu. Špičky ťah, nohy poloha diamantu. Vytiahnem chrbticu krásne hore a už je zapojené brucho. Dlhé páže. Ťah cez prostredník, páže v osi tela. Rotácia. Nádych a výdych. Na čo si dávam pozor, tak je to zasunutá brada